súčasnosti priemerný dôchodok sa pohybuje na úrovni asi 380 eur a nie je jednoduché z takéhoto dôchodku vyžiť. Keď sa pozrieme na štatistiku príjmov a výdavkov dôchodcovských domácností, tak vidíme, že vlastne štátny dôchodok tvorí až 86% celkových príjmov a ten zvyšok to sú príjmy z pokračujúcej práce alebo z nejakej samoprodukcie potravín v záhradke. Tí budúci dôchodcovia to budú mať ešte o to ťažšie, že ten nápor na sociálnu poisťovňu bude o mnoho väčší ako dnes. O mnoho viacej ľudí do dôchodku pôjde a pravdepodobne nebude možné zabezpečovať náhradu pracovného príjmu dôchodkom v takej miere, ako je to dnes. Čiže tí, ktorí pôjdu do dôchodku niekedy po roku 2020-2030, naozaj budú mať vybudované silné kapitálové rezervy, aby si mohli potom tú stratu pracovného príjmu nejakým spôsobom vynahradiť.